Dobrý večer, milé deti. Môj psík Rafík je už pripravený na dnešnú rozprávku, tak dúfam, že aj vy. Musím sa s ním najprv dohodnúť, aby ma sem pustil. Tak aj vy si pekne ľaškajte do svojich postielok, pretože vám o chvíľočku prečítam ďalšiu rozprávku z knižky Rozprávky z 8. sveta dielu. A tá dnešná sa volá Malá záchranárka. Ravčo, pustíš ma? Idem čítať deťom rozprávku. Nejako sa dohodneme. Tak. Malá záchranárka. Stalo sa to v jedno nedeľné ráno. Maruška sa aj so svojou mamičkou vyvaľovala v perinách, túlili sa k sebe a klebeťošili o všeličom možnom, zatiaľ čo sa pod postielkou naťahoval ich malý biely psík Minka. Najradšej sa rozprávali o tom, čo ich zajtra čaká, alebo čo zažili včera. Napríklad o tom, čo budú jesť, či to bude šunka alebo saláma. Rozprávali sa o bratrancovi Maximkovi a o šmolkoch, ale aj o detkovi deduškovi, ktorého spoznali na výlete do svojho vnútorného sveta. Inokedy zasa hovorili o tom, ako chrániť našu krásnu planétu, a ako sa dá naučiť separovať odpad? Niekedy hovorili o zvieratkách, ako im pomáhať a o tom, či by bolo múdre vypustiť zvieratka zo zoologickej záhrady opäť do prírody. Občas spomínali na to, aké to bolo, keď bola Maruška ešte malé bábetko a hovorila, pôjdeme na toštu, to akože na poštu. Alebo telefón volala Tešotón, a svojho veľkého brata Jakuba volala Apup. Skrátka, bolo to ich krásne, nedeľné, ranné, leňožské klebeťošenie. Aj v tú nedeľu si ležali a chichotali sa do perín, keď tu zrazu začuli akýsi zvláštny zvuk. Niečo ako nesmelé písknutie. Zbystrili pozornosť a nič, bolo ticho. Tak si pekne umýli zúbky, ustlali postielku, obliekli sa a išli si na terasu dať dobré raňajky. Keď sa však chceli usadiť k stolu, začuli Minkin nástojčivý brechot. Vyzeralo to, ako by k ním išiel niekto na návštevu. Pred bránkou však nikto nebol. Vrátili sa teda k stolu, ale Minkin brechot im nedovolil pokojne sa naraňajkovať. Tak sa opäť išli pozrieť, čo sa deje. Minka skackala po trávniku ako capko, brechala ako taký malý jedoš, ale krútila pritom priateľsky chvostíkom. Maruška a jej mamička uvideli v tráve niečo drobulilililinké a na prvý pohľad ani nevedeli, čo to je. Ale keď sa lepšie prizreli, zistili, že je to vtáčatko. Také maličké, že ešte ani perie poriadne nemalo. Oh, kde sa toto úbožiatko vzalo? Zaúpeli s Maruškou jednohlasne. A keď sa lepšie poobzerali, uvideli pod stromom spadnuté hniezdo a pri ňom ešte jedno maličké vtáčatko, ktoré nesmelo pískalo. Aha, pochopili v okamihu obe. To je ten zvláštny zvuk, čo nás ráno vyrušil pri klebeťošení. Ale čo teraz? Ako im môžeme pomôcť? Maruška sa hneď stala šéfkou záchranného tímu, ktorý sa pustil do záchrany vtáčatiek. Mamička, prines handričku a rebrík, zavelila Maruška. Mamička nelenila a utekala po potrebné veci. Maruška zatiaľ pátrala, z ktorého miesta na strome hniezdo spadlo. Potom vzala handričku, opatrne do nej chytila vtáčiky a vložila ich do hniezda. Vyšplhala sa na rebrík na najvyšší schodík a hniezdo aj s malými spevavcami položila do koruny stromu. A hotovo. Bolo to trošku nebezpečné, ale Maruška nezaváhala ani na minútku. Mamička zatiaľ prichystala na trávnik deku a preniesla von raňajky, aby sa malá záchranárka mohla po úžasnom výkone posilniť. Po náročnej, ale úspešnej akcii si teda tým sadol na deku a kochal sa pískotom vtáčich mláďat. Popri tom jedli chlebík,
popíjali kakauko a tešili sa pohľadom na krásne hniezdo v korune stromu. Zrazu priletel vtáčik a radostne sa zvítal so svojimi deťurencami. Tie v okamihu spokojne stíchli a pritúlili sa k svojej operenej mamičke. Malá záchranárka bola na seba poriadne pyšná. Veď zachrániť vtáčiu rodinku, to už je niečo. A nevedela sa dočkať chvíle, kedy bude o tom dobrodružstve môcť porozprávať kamarátom z 8. sveta dielu. A odvtedy vždy, keď dievčatá ráno ležali v postielke a klebeťošili a spoza okna sa ozýval krásny vtáčí spev, Maruška s mamičkou sa spokojne usmievali a Minka priateľsky krútila chvostíkom. Tak čo, milé deti? Aj vám sa už niekedy podarilo niekomu pomôcť? Ak áno, porozprávajte o tom svojim kamarátom. Ale to až zajtra. Teraz už zavrite očka a spinkajte. Dobrú noc. A ty spinkaj tiež.